Chceli by ste dostávať peniaze späť na každom kroku? S Poštovou bankou získate zľavy tam, kde radi nakupujete a pritom vám stačí len platobná karta. S programom Peniaze späť si môžete vybrať zo širokej ponuky zľav, šitých vám na mieru. Vybrané zľavy si v počítači alebo v mobile aktivujete jedným kliknutím. Nepotrebujete pritom žiadne kartičky či zľavové kupóny s kódmi. Nemusíte nič tlačiť a vystrihovať, ani sa ničím preukazovať v obchode. Stačí len zaplatiť kartou Poštovej banky a ušetrené peniaze vám pripíšeme späť na účet. Peniaze späť od Poštovej banky.